Ahojte, takže dnes by som vám ukázal teda nejakú tvorbu v programe FreeCAD. Rovno by sme si spravili nejaký projekt, lebo keď máme nejaký cieľ, tak sa nám ľahšie robí, ako keď si niečo vymýšľame. Čiže našim projektom by bolo spojiť niečo takéto. Mám nejakú grafiku z laseru, ktorú som používal na taký držiak na kraslice. Čiže spojiť niečo takéto s nejakým podstavcom, aby sa to dalo umiestniť do stredu stola napríklad veľkonočného. Hej. Takto to vyzerá reálne. Tento spodok budeme celý upravovať, lebo tam budú 3 sloty namiesto 2. No a potom si ukážeme, ako to všetko naimportovať, vyexportovať navzájom medzi programami Lightburn a FreeCAD. A poďme rovno na to. Takže otvoríme si FreeCAD. A dáme si vytvoriť nový súbor. A dáme si ho rovno uložiť aj takto čistý ako podstavec new. A ideme začať tým, čo nám ponúkajú úlohy, čiže vytvoriť telo a vytvoriť náčrt. Pre náčrt si musíme vybrať rovinu, to je u nás XY, po tej sa nám pohybuje laserová hlava. Toto je os Y, toto je os X, toto je miesto, kde sa pretínajú, čiže nejaký stredový bod. Ja robím vždycky návrhy tak, aby boli vystredené teda tie naše prvky. Sme v module Sketcher, ktorý nám ponúka nástroje na technické kreslenie, čo sú rôzne väzby, rôzne možnosti kreslenia, rôzne možnosti mazania a rôzne možnosti zjednodušenia ako polia, symetria a tak ďalej. Takže poďme si rovno vyskúšať, ako sa tu kreslí. Vybereme si pomocou tejto malej šípky vycentrovaný obdĺžnik a teraz ideme vlastne kresliť ten podstavec. My poznáme jeho rozmery, bude mať toto šírku 150, celý podstavec bude mať ale šírku 205, to si ukážeme neskôr. Prečo? Čiže 150 na 55. Dáme Enter. Spravia sa nám tu väzby. Všetko máme ako chceme. Tieto priamky ale nám budú zavádzať, čiže tie pôjdu preč, ale my ich zatiaľ, kým ich máme, vieme využiť na to, aby sme si sem vložili body. Čiže takto si sem vložíme bod. Aj sem bod. To budú naše pomocné body, ukážem vám o chvíľu prečo. A teraz existuje viacero spôsobov. Buď semka vložíme kružnicu, alebo iba polkruh. Pre nás bude lepšie možno vložiť ten polkruh, takže tieto priamky si pomažeme. Hej, tieto kolty nám zostali, lebo vzdialenosť týchto dvoch vždy bude taká, ako je. Zatiaľ to máme všetko v poriadku a teraz použijeme tento nástroj vytvoriť oblúk stredom. Keďže tu máme stred, ten sme potrebovali, preto sme si ho spravili, tak klikneme naň, klikneme sem hore do bodu a teraz takto ťaháme myš a klikneme sem do bodu. To isté urobíme tu, čiže stred potrebujeme, klikneme a urobíme polkruh. No. Dáme Escape a zdá sa, že nemáme zatiaľ žiadnu chybu, program nám nič nepíše. Vytvorili sme si nejaký takýto tvar. Poďme sa pozrieť, či nám ho pôjde program prerobiť do 3D, to znamená vytiahnuť Z-ovú os. Ideme von, kliknutím sem alebo Escapeom do modelu a máme tam chyby. Máme tam dve chyby, takže vrátime sa naspäť do sketchu a vyčíta nám nejaké väzby, ktoré sú tam zlé alebo navyše. Takže poďme sa pozrieť. Bude to podľa mňa táto väzba, táto a táto, lebo tie sme tam na začiatku nemali. Mali sme tam iba tieto dve šípky, to sú väzby medzi týmito rohmi. Takže túto a túto si zmažeme a
ideme von. No, program nám nepíše žiadnu chybu, dáme vyťahnuť. Čiže takto nejako máme podstavec, len hrúbka našej preglejky bude nie 10 mm, tu dole sa to mení, ale 4. 4. Teraz sa opäť vrátime do sketchu a ideme doplňať naše sloty. Takže poďme na to. Sloty zatiaľ nezarovnáme, ale pozrieme si v našich projektoch, ako by mali byť vzdialené a skade. Čiže sloty by mali byť od stredu vzdialené 50 mm. Čiže tam potom budeme môcť začať so slotom. Takže najprv si tie sloty vytvoríme, budú 20 na 4 a budú symetrické s osou X. Hej? Takže o chvíľu pochopíte, že prečo robím to, čo robím. Aby som mal nejaký slot symetrický, tak si použijem túto linku a neťahám ho od tejto linky 4 mm dole, lebo to nebude symetrické, ale iba 2 mm. Hej? Čiže napíšeme 2 mm, dáme tab a teraz sa nás pýta na úhol, ten bude minus 90. Hej? A máme takúto malú časť nášho slotu. Zase klikneme sem, to nám pekne napojí, 20 mm dáme šírku a uhol dáme 0 stupňov. Hej. A klikneme sem, ale už môžeme ťahať 40, lebo tu už máme symetriu zaistenú týchto dvoch častí. Čiže už môžeme ťahať 40 hore, čiže 4 mm hore, enter a pýta sa nás na uhol, tu bude 90 stupňov. A teraz odtiaľto sem môžeme ťahať zase 20 mm a toto je to presné matematické modelovanie, toto je presný matematický náčrt, tá možnosť, ktorá nám v Lightburne chýba. Čiže tu máme 20, tab a dáme minus 180, tak, a môžeme dať escape jedenkrát, pomažeme si všetky tieto časti, lebo nám to tu iba zbytočne zavadzia, tak, zmažeme si aj túto jednu priamku a nahradíme ju takouto, už 4 mm s 0 stupňami a máme prvý slot. Jedine, že není vystredený od stredu, není posunutý. Takže keď ho chceme posunúť, najprv si ho musíme pokótovať, aby sa nám netransformoval, nemenil, čiže dáme D, to je tento nástroj, keď stlačíme D na klávesnici a toto máme 20 mm, OK, a dáme D druhýkrát a stlačíme toto a toto máme 4 mm, OK. Keď ho máme takto pokótovaný, tak teraz nastavíme jeho vzdialenosť od stredu na tých 50 mm, ktoré tam boli. Čiže máme stlačený nástroj D, klikneme na túto priamku, na tento stred a už nám to robí túto kótu. Dáme ju 50. OK. Vidíme, že nám pekne sa zachovali proporcie, čiže to máme všetko, ako máme mať. A teraz, keď vyjdeme von, 2 escapeami alebo týmto, ja dám escape, tak už tu máme čo? Už máme v našom náčrte prvý slot. Hej. No, ideme pokračovať ďalej, ideme do sketchu a z tohto prvého slotu si pomocou funkcie, alebo teda nástroja symetria, vytvoríme tu na tom istom mieste 50 mm vzdialenom od stredu v podstate nový slot, taký istý. Takto si ho vyberieme, keď nemáme žiaden nástroj pri myši. Hej, takto idem znova do sketchu dvojklikom. Takto máme nástroj pri myši, lebo nám ukazuje ako keby terčík plus ten nástroj v pravom spodnom rohu. Hej. A keď dáme escape, tak nemáme žiadny nástroj pri myši. Keď stlačíme escape ešte raz, tak nás dá von. Hej, zo sketchu. Čiže dvojklikom sme zase v sketchi, nemáme žiadny nástroj a keď nemáme žiadny nástroj, vieme takto vyberať. Že si klikneme ľavým na myši, držíme kliknuté a vybereme si. My nechceme ale túto bodku mať vybratú, takže iba toto si vybereme. A použijeme nástroj symetria a našim bodom symetrie bude stred alebo táto os, to je jedno. Hej, čiže os Y. Klikneme a vytvoril sa nám ďalší slot. Je presne takisto vzdialený ako tento 50 mm.
Môžeme si to premerať, Dčko, môžeme dať tento bod a túto priamku, tak. Máme 50, hej. Máme 2 sloty a chceme v strede spraviť ešte jeden. Tak buď to spravíme tak, že si ho nakreslíme, lebo od stredu vieme, že máme mať 10 doľava, 10 doprava, 4 dole a tak ďalej. Čiže zase by sme začali len 2 a pomocnú, spravili by sme si tam pomocný bod, aby sme tých 10 boli a od neho by sme si ho nakreslili. Takže môžeme to spraviť takým spôsobom, alebo takým, že si tu v správnej vzdialenosti zvolíme bod, podľa ktorého budeme zase za pomoci použitia nástroja symetria tento slot dávať sem, premietať sem. Že ten bod by mal byť vo vzdialenosti, pozrieme si to, ten bod má byť vo vzdialenosti 30. Vy na to by ste prišli, že prečo? Lebo jednoducho tu je 20, 20, 20, 20. Čiže dokopy je táto vzdialenosť 40, aby vám to pekne preklopilo. Čiže tento bod od stredu musí byť 30, aby vám to preklopilo. Predstavte si, že to takto zodvihnete a takto s tým idete a preklopíte to. Čiže tieto sa vám zobrazia tu a tieto 2 body tu, keď použijete nástroj symetria. Čiže tá vzdialenosť správna je 30. Takže poďme si to tak spraviť. Vytvoríme si tu bod vo vzdialenosti 30. Od stredu nám to vždy, takže ideme doprava, pozeráme sa a máme takto 30, ťuk. A keď ho máme vytvorený, kliknutím jedenkrát dáme Escape, vybereme si túto, lebo túto by nám zrkadlilo až tu, mimo náš objekt, keby sme použili. Ale túto tu nám bude zrkadliť, nám ju preklopí tak, že tieto 2 body dá sem a tieto 2 body dá sem. Hej. A použijeme tento nástroj a tu budeme zrkadliť. A máme to. Jediné, čo nám tam chýba, je ešte kóta. Dáme Escape a máme 3 krásne sloty a máme náš sketch hotový na exportovanie do DXF súboru, čiže dáme si ho uložiť. Ideme opäť do sketchu, vyčistíme si ho od bordelu, čiže toto tam nepotrebujeme, to bol iba pomocný bod. Hej. Takže klik a delete. A tu nám chýba 20, hej. Čiže Dčko a 20 má. Čiže kóta nám tam chýbala. Táto kresliaca kóta, hej. Takýmto spôsobom môžeme dať teraz 2-krát Escape a dostaneme sa do modelu a vidíme, že sme v podstate navrhli podstavec, v ktorom zároveň vidíme, ako bude vyzerať vďaka tomuto programu, lebo ho vieme vidieť v 3D, keďže sme si ho dali vytiahnuť. Takže dávam teraz uložiť a tento podstavec budeme napájať v ďalšom videu na tú našu dekoráciu, ktorú budeme musieť tiež upraviť, takže môžete sa tešiť na zvyšok. Čaute, čaute.